Ahojte, vítam vás pri novom unboxingu z Notina a na celú objednávku za zadaním nejakého kódu som mala zľavu od 15 do 30% na produkty. Prvý som si objednala tento Essence Box Getting Ready With Me Look Set. Takže idem vám ukázať, čo je v ňom. Takže je tu tento rúž, tekutý 8-hodinový odtieň Duck Face 02. Potom je tu nejaká maskara na citlivé oči, objemová. Je tu linka Eyeliner Pen Extra Long Lasting, takáto čierna. Potom sú tu myhy Lush Princess objemové. Tú paletku, viete, že ju mám, mala som ju aj druhýkrát, ale tu som niekomu dala a mám aj tretiu. A potom sú tu dva produkty na pery, jeden je tento Juicy Bomb, je to 04 Crazy Sherry, potom je tu takýto, čo to je, Plumping rúž s kolagénom. Je to prelepené, ale to bude asi také niečo ako balzam. No a ešte sú to hydrogelové vankušiky, ktoré mám rada. No a ešte som si zobrala pár vecí. Tieto Juicy Glow, tie som si není istá, čo som ich mala. Takže ja som závislá na tých vankušikoch, tak som si zobrala. Zobrala som si do zásoby ešte jednu túto chili vanily masku na pery, hydratačná, perfektná, babi, kúpte si ju, s bambuckým maslom. Od Catrice som zobrala tento korektor, ktorý aktuálne používam a je neprekonateľný. Najlepší, aký som za poslednú dobu mala, a mám ho v odtieni 010. Potom som si ešte zobrala dva Juicy Bomby, dva. Takýto, tento je odtieň 102 Witty Watermelon a tento je Broad Papaya. No a posledný produkt, na ktorý som veľmi zvedavá, je táto nová Maybelline Firework maskara. Takže na ňu sa asi teším najviac tohto balíčka. Takže ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár. A prajem vám ešte pekný deň. Čaute.